piatkovom stretnutí pocítilo Atletico Trnava dominanciu nemeckých futsalových šampiónov. Tí v priateľskom zápase jasne ukázali svoje kvality. Aj keď je Atletico jedným z najlepších slovenských tímov v malom futbale, podľahli nátlaku nemeckých súperov. Hohenstein otvoril zápas gólom na začiatku druhej minúty, po ktorom nasledoval opätovný nápor na branu. Podobne aj v 7. minúte, keď navýšili skóre na 2-0. Napriek veľkej snahe inkasovalo Atletico do konca polčasu ešte 3 góly. Šampióni top ligy tak v 18. minúte za stavu 5-0 pochopili, že nedostanú nič zadarmo. Co sa týče zápasu, tak korektní zápas přátelský, když sme si my mohli nacvičiť akce. Kluci z Trnavy si taky vyskúšali akce, zahráli si proti futsalovému týmu mistrovi z Nemecka. Začiatok druhého polčasu bol výrazne aktívnejší na strane domácich. Po krátkom čase však kontrolu opäť prevzali súperi. Perfektnú mušku ukázal brankár Vavrek, ktorý v 31. minúte navýšil stav. Ďalšie skórovanie na seba nenechalo dlho čakať. V 35. minúte tak domácim stále svietila nula. Druhý polčas sme mali inú stratégiu. Prvý polčas 0-5. Bolo vidieť, že naozaj chalani majú nahraté signály. Nedokázali sme ten pohyb zachytiť. Nulu na konte Trnavy prepísal až Tomáš Mrva, ktorý sa presadil v 37. minúte. Potom sme prešli na takú našu klasiku, to vysoké nápadanie. Tam sme v podstate hrali polčas 2-1, čo je veľmi dobrý hrateľný výsledok. A tam už som spokojný, naozaj. Dve minúty pred koncom nemeckí šampióni definitívne uzatvorili zápas a skórovali na 8-1. My sme si ich dneska pozreli zajtra. Za zatvorenými dverami hráme odvetu, hráme dvojzápas. Myslím, že budeme víťazní. A to sa aj stalo, pretože v sobotu Atletico tesne porazilo Hohenstein s výsledkom 5-4. Poradí 46. krát sa zišli fanúšikovia Spartaka a členovia občianskeho združenia Bíli Andeli počas červenočírnej kvapky krvi Lacakunu. Tentoraz spoločne krvácali pre 10-ročnú Lianku z obce Abraham. Lianka podstúpi v Trnave zložitú operáciu, na ktorú treba veľké množstvo krvi. Okrem pomoci chceli fanúšikovia symbolicky napumpovať čerstvú krv do spartakovských srdc. Do ušiel výberu Slovenskej republiky sa v medzištátnom zápase proti Českej republike nominoval iba 13-ročný talentovaný bojovník Dušan Bobek. Mladý nádejný bojovník Dušan Bobek sa nielenže dostal do nominácie Slovenskej republiky, ale zápas proti Českej republike si vybojoval na svoju stranu. Boxu sa venuje už 7 rokov, no pôvodne ho začal zaujímať pre niečo iné. V prvom rade to bola škola, lebo škola ma spolužiaci mi robili zle, no. Tak a potom môj nevlastný tato povedal, že proste ma skúsi dať na box a nech sa aspoň viem obrániť a mňa to začalo strašne baviť a odtedy vlastne od prvého ročníka boxujem. Aj napriek úspešným zápasom zostáva Dušan pokorný. Chyby tam boli určite vždycky, to tréner mi aj povie. Snažím sa zlepšovať vlastne vždycky pri každom zápase a páčil sa mi ten zápas, ale samozrejme tam boli aj chyby nejaké. Tá príprava bola taká krátka, že nemal tam ešte takú kondíciu, jak predtým mával. Dobre sa vlastne zlepšil sa tej techniky, že sa už uhýňa tým súperom, že nejde bez hlavo a tak. Tréningy menia v závislosti od zápasu. No tak trocha sa to rozdeľuje tým, že keď sa nepripravuje na zápas, tak sa len udržiava. Vlastne tie tréningy sú také hravé a tak, ale aby sa udržiaval. A keď príde ten zápas, tak sa musí vlastne tedy pripraviť, musí zabrať úplne naplno. Našu mladú nádej čaká v nadchádzajúcich mesiacoch ešte náročná cesta. Pripravujem sa hlavne na majstrovstvá Európy, ktoré sa budú konať v auguste v Gruzínsku. Hlavne kondičku, aby bola tip-top a nejakú techniku ešte s trénerom a tak. V hale družba bude 31. augusta gala večer v boxe, na ktorom sa zúčastnia nielen bojovníci z trnavských klubov. Budú tam vidieť kopu špičkových boxerov z rôznych štátov a tým chcem sa ešte vrátiť, že po 6 rokoch vlastne nastúpim aj ja ako tréner boxu z Trnavy, tak to bude taký môj posledný zápas. Tradícia župnej olympiády v Trnavskom kraji pokračuje. Žiaci stredných škôl si so svojimi rovesníkmi zrovnali sily a predviedli špičkové športové výkony. Na župnej olympiáde sa mohli zúčastniť žiaci, ktorí chodia do škôl z Trnavského kraja. Naprieč celou Trnavou si zasúťažili v niekoľkých športoch ocenených v podobe pohárov a medailí. Súťažíme v hádzanej dievčat stredoškolskej mládeže 13. župná olympiáda Trnavského samosprávneho kraja. Zúčastnené sú 4 družstva. Na Lokomotíve sme si pripravili vlastne turnaj v
futbal chlapci a futbal dievčatá. Vo futbale chlapcov sa zúčastnilo 7 družstiev a vo futbale dievčat máme 4 mužstva. Sú tu na celej župy asi 150 športovcov. Máme tu na 6 dievčenských a 5 chlapčenských družstiev. Prebieha florbalový turnaj. Včera sa nám predstavili chlapci, dnes dievčatá. Chlapcov sme mali včera zo 7 okresov. Tam mali sme počet nahlásených vyše 90 a dievčatá nám prišli zo 6 okresov a dnes máme počet vyše 70. Medzi žiakmi sa našli nielen pasívni, ale aj aktívni športovci. Každým rokom sa to mení, lebo však to je stredná škola a každý rok prichádzajú noví chalani na školu. Boli sme na futsalovom turnaji a tam sme boli na majstrovstvá Slovenska a skončili sme tretí. My keďže trénujeme aj súťažne volejbal, tak sme ako juniorky tu viaceré, tak sme trénovali spolu, lenže skončila nám sezóna a už sme sa zamerali aj viacej na piesok. No je to možno prekvapením, lebo nemali sme veľké očakávania, že by sme mohli sa dostať do finále, ale podarilo sa nám to. Ale dúfam, že vyhráme, lebo chceme sa dostať na majstrovstvá Slovenska. Keďže ide o školskú súťaž, niektorým športom upravili pravidlá. Všetky pravidlá sú tak, ako normálne vo svetovom futbale, akurát jediná výnimka, ktorá je, tak vlastne to je v hracom čase, kde chlapci hrajú 2x15 minút a dievčatá hrajú 2x10 minút. A vlastne iba hokejové striedania, čo je taká špeciálna úprava pre školské súťaže. Priestor na Župnej olympiáde dostal aj box, v ktorom sa predstavili elitní, ale aj tí najmenší bojovníci. Navštíviť ju prišiel so svojimi zverencami aj Tomi Kit Kováč. Žiaci tak mali na olympiáde motiváciu nielen získať ceny, ale ukázať aj bojovného ducha. Športové správy sa končia, ale v ďalších sa dozviete, či Spartak získal slovenský pohár a pozrieme sa aj na zápas našich volejbalistiek. Dovidenia.